Podcastu. Vítam. Ajte vás, pán poslanec. Dobre, vítam vás. Mňa predpokladám poznáte. Volám sa Roman Ocelník, som poslanec. Nie za tento volebný obvod, za ju, ale myslím, že to nevadí. Volal som vás tu v tejto budovy, keďže ako jediná budova, ktorá je ešte v majetku pre Nadabulu, alebo v tejto lokalite, majetku mesta, a hovorí sa o jej odpredaji. Na zastupiteľstve pred dvoma týždňami sme zaraďovali zo zoznamu majetkov mesta rôzne budovy, či idú na predaj, či nie. Táto sa nedostala do zoznamu, bola schválená na odpredaj. Situácia sa trošku zmenila. Momentálne sa jedná o tejto budove, čo s ňou bude ďalej. Jedna vec je tá, že mesto stojí finančne na tom zle, sa mi zdá, podľa vedomostí, ktoré mám. A vraj nie je na opravu tejto budovy. No, dane platíme už také ako mesto. V miestnej časti Nadabula sú dane už na úrovni mesta Rožňavy, ktoré odnotilo. Dá sa to porovnať, ideme do papierne a papierni platia tie isté dane, ale dobre, to je ináč. Takže z tohto dôvodu som vás zvolal, keďže zrejme sa to dostane až do zastupiteľstva a budeme o tom hlasovať. Zaujíma ma váš názor a tento váš názor budem presadzovať. Čo vy budete chcieť, tak ja budem hlasovať s touto budovou. Sú rôzne varianty, ako by sa dala riešiť táto budova. Jedna vec je tá, že budova je taká, jak je a tak ostane. Druhá vec je tá, že sú nejaké návrhy na jej odpredaj. O tomto sa dozvedel pán Domi. Jeho dieťa tu trénuje futbal. Pán Domík pomáha športu. Prejavil o túto budovu záujem. Súhlasí však aj s prenajmom tejto budovy, s dlhodobým prenajmom, s tým, že by investoval do tejto budovy a priestory by boli vyčlenené aj pre dôchodcov, aj pre voľby, aj pre matky s deťmi, tak jak doteraz, určité priestory. Už sme sa na túto tému bavili, avšak ešte sme neprišli k nejakému rozdeleniu, že jak by to fungovalo, ale je taká vízia, že aj takto by sa to dalo. Čiže je teraz na vás, neviem, pán Domík, či bude... Musím slovo. Ako? Musím mať dať slovo, aby vedel. No však práve chcem mu dať slovo, že by nám trošku predstavil svoju víziu. Pán Domík, moja firma je firma Dova, ja si poznáte, že máme tu predajňu, takisto ten klub dôchodcov som odkúpil, máme predajňu. Jedná sa o to, že ja nás takisto trénujem s deťmi, sme sa dopočuli, že takto nám tak pekne povedal záchuti, že no už dlho asi tu nebudete trénovať, lebo je to na predaj, tak vlastne ani nebudete sa tu prezliekať, je to na predaj. Prídu takí developeri, chcú asi postavia asi možno ešte 2-3 bytovky alebo dačo také. Ja som sa s jedným partnerom, pánom Slavkajím, sadol som si k tomu a pýtal som sa, že či by nešiel do toho, že by sme tu robili športové centrum pre detičky. Vynovili by sme celé ihrisko, vynovili by sme celé okolie, oplotenie, tribúnu. Hej, takisto by sme investovali aj do šatní, do všetkého a pre deti by sme chceli, moja vízia je taká, urobiť také športové centrum z tohto celého okolia a takisto by sme zachovali, vynovili by sme klub dôchodcov, tam by sme, pán Ocelník ma pozná, my nechceme do biznisu ísť, ja svoj biznis mám a my chceme zase ľuďom pomáhať. Čo pomáhame ľuďom, aj romským deťom, takisto chudobným deťom,
Čo sa týka aj v Čučme, robíme akcie. Čo sa týka akcie, robíme v Rožňave. Pre také aj postihnuté deti, aj takéto veci. Takže vízia je takáto, že či máme ísť do toho, alebo ešte necháme na vás, na vaše, keď poviete, že vy nechcete to predať, alebo takto, vlastne my to nechcem. Ja nechcem ísť proti ľuďom, ja chcem ísť, jak sa vám, hej, ľuďom. Otázka z niečo je stratégia, hlavná stratégia mesta. A na to by podľa mňa pán Burdiga vedel odpovedať, že čo je hlavná stratégia. Keď stratégia mesta je predať túto budovu, tak my asi veľa nezmôžeme. Ak je druhá stratégia mesta to, že sa môže táto budova aj ponechať mestu a prenajať, potom to má zmysel. No na to poslanci a pán Burdiga a pani Prednoska by mali odpovedať. Ale zoberieš slovo? Ja by som najprv urobil to, že by som napríklad nechal dohovoriť pána Dominika. Dobre, jeho víziu, popočúvajme ho slušne. Jedná sa o to, že nebol náš podnet predaja budovy, hej, aby ste vedeli. Takisto stále sa bránim k tomu, že nejdeme a nechceme tak kúpiť budovu, že takomu si budete, nechceme si pohoršiť ľudí, hej, my chceme tým deťom pomáhať, chceme ľuďom starším. Bude to zazmluvené. My sme zobrali len s ihriskom, hej, niekedy už budú predávať, hej, budovu, tak nech zoberú s ihriskom a dať im podmienky, že nech o to ihrisko sa stará tá firma, ktorá to kúpi, možno to nekúpime my. Ale keby sme tam nie domáci mali prístup, alebo vedeli by sme to robiť Mikuláš, ak sme doteraz stále robili, že či sa toto bude zmluvené. Toto určite. Pretože nie, že za pár roky napríklad na dnu, že to vie, že keď sa nám to podarí kúpiť, tam skočí do rečí, tak my to určite, my to bežne robíme, tie Mikuláše, neviem, či ste škôlky a takto, my to robíme, hej. Ešte konkrétne sme sa ešte nebavili. Ešte nevieme ani cenu, my nevieme nič, hej. My len hovorím, chceme to zachrániť, my máme takú víziu, hej, do budúcna. Mesto potrebujeme, vieme, že peniaze, či to bude, súhlasíme aj s podnájmom a súhlasíme aj s odpredajom. To je zaslúžne mesto, hej. Mesto potrebuje sa dostať v určitých, jak sa volá, dlžok, takže je to aj alternatíva mesta, takže... Keby sa jednalo o prenájom, tak tie podmienky by sa museli ešte nejak vypracovať, pretože ani pán Domík, ani ja presne nepoznáme miestnosti, že ktorá na čo slúži, hej. Čiže to by sme si potom na to museli sadnúť a aj vzhľadom na vaše požiadavky nejak dať dokopy, že kto by čo riešil. My s tým súhlasíme. My sme sa nerozmýšľali na tom, že toľký mladí ľudia sa dostiahujú. Koľko sa preto deti sa nedá sa urobiť, alebo každý je seriový matka alebo otec, autobusom musí do Rožňavy a ven púmiť autobusom pre nich dojesť domov. A tu je tri veľké miestnosti. Kľudne by sa za to urobil. Práve preto som vás zvolal, aby som počul vaše názory. No tak. Takže... Nie, ja si myslím, že netreba o tom uvažovať, že ako to predajme. Uvažujme o tom, ako to ponechajme dedine a uvažujme o tom, keďže táto budova slúžila stále potrebám školským, odjak živa, ja som sa tu narodila, ja som tu zostarla, ale táto budova bola jedna z najkrajších budov a z najkrajšou teraz, momentálne, ak bola zrušená predtým, bola jedna z najkrajších a najideálnejších materských škôl. Ja si sa oživuje, omladzuje a uvažujme o tom, ako pomôcť mladým ľuďom a ako za nich ponechať tú budovu, a nie o tom, ako predať. Ano. Môj názor, ja si preto by som... Ja som aj pánovi Domíkovi povedal, že nestotožňujem sa s myšlienkou predaja, ale s prenajom áno, pretože môže prísť čas, keď naozaj, že budeme potrebovať škôlku alebo nejaké iné využitie a... Ešte by som, nemusí to byť teraz, možno o rok, možno o dva, možno o tri, nájdeme 100 peniaze a dá to do poriadku a dedina bude mať, dedina rastie z detí, prečo verieme všetko, že nadamila je omladená dedina. Lebo to skúsim, že naša stratégia je tu sústrediť všetky deti, futbalistov, lebo my chodíme do Poľska, my sa deťom tak venujeme, že chodíme s nimi po celej Európe, futbalistov, chceme im dať novú víziu,
naša, moja myšlienka je to, detsko v Barcelone, veľký klub, hej, a detsko v Rožňave je to isté detsko, len treba mu dať tie isté podmienky, aby tie deti vedeli. A to viete, to je aj v inej sférach, hej. A toto ja chcem dokázať, hej. To, čo som dokázal v podnikaní, chcem dokázať, že aj pri futbale, a keď sa venujeme detsku, tak dá sa, je to okolo deti, hej. Či sú tu Mikuláše, my vieme. To je alternatíva, že ja to takto viem ešte zachrániť, že či máme sa pustiť do toho, že keď už bude to fakt na odpredaj, či sa máme pustiť. Alebo nielen ja som zaujímca, ja my sme len zvýhli ruka, aby sme to zachránili, hej, takže v tomto smere, hej. Dobre, a že ja som takto, možno, že sa to jedná o 4 roky, 3, neviem, váš syn odíde tak, kde dobré, alebo niekde. Vy už nebudete mať záujem o ten šport alebo o volačov, budete mať záujem sa to zbaviť, čo potom? My staviame úplne od malých deťov. Kuse, už ide ďalšia generácia, dobre, ale príde, tak... hej, a my máme trénerov, my máme, jak sa zabezpečené, tu prídu investície, máme spoločnosť, ktorá nám dáva banka, dá sponzorské peniaze, všetky subjekty, s ktorými spolupracujeme, nám vedia cez združenie dať peniaze. 200 000 eur, hej, do celého, tak po 3 roky ideme preč. Dobre, už veľa razy sa stalo tak, že sa investovalo a potom nič z toho nebolo. To nie je otázka na pána Domika. To nie je na neho, ale na mesto. Na mesto. Môžete. Chcel by som trošku, Dušan Polak, poznáte ma. 10 rokov som tu odrastol na ihrisku s deťmi a túto budovu dôverne poznám reku. V 96. roku táto budova nemala okná, nebolo tu nič a ako vtedy... Tak okná sú tie isté. Ale okná boli porozbijané. Okná sú tie isté, tie mreže sú ešte odtedy, ak tu boli. Okná boli porozbijané. To je iné, ak okná a sklo, to je rozdiel. Môžem dohovoriť? V 96. roku som tu prišiel s deťmi a zvedli. V 96. roku... Ja som 30, som oslovoval. Počkajte, nechajte ho dohovoriť. To je pravda. Ja sa s vami nehádam. Ja chcem niečo... Keby ste ma vypočuli, snáď by ste mohli myšlenku povedať. Čo bolo pravdu treba povedať. V 96. roku je tu Karol Piatol. V 96. roku je tu pán Karol Piaté, tak sa ho spýtajte, lebo ma dobre pozná. Ešte nebol tu na zarabuli. To. Ja som tu nebol, aspoň nerozprávajte. Radšej buďte ticho. Viem, ako to vyzeralo. Viem veľmi dobre, ako to vyzeralo. A to všetko bolo. Ticho buďte. Všetky okna boli rozbité. Dúka, vodné. To tu bolo vybité, rozbité. Možno, že sklá boli vybité, ale to je zase čia zásluha, keď ste to tu. Ťažko sa... No, ale okná sú tie isté, čo ja som sem chodil do školy. Ťažko sa asi rozpráva, keď ako vstupujete do toho. Ja som sa povedal, že v 96. roku som tu prišiel. Svedok je Karol Piater, ale môžeme po týchto schodoch výjsť vonku. Otvorí tam túto kanceláriu a vás prevediem tou hlavnou miestnosťou, kde bola materská škôlka. Ukážem vám tie obrazy a fotky, ktoré sú tam, keď som v 96. tu bol. Ja netvrdím, ja len chcem niečo povedať. V 96. som tu bol 10 rokov a tá budova bola vo veľmi horšom stave, ako je teraz. A Karol to veľmi dobre vie. Tú budovu som si zobral od odboru školstva na svoje meno s tým, že tu urobím bude tu mládežnícke centrum futbalu. Preinvestovali sme tu. Ticho, nebo. Ticho, buďte, počúvajte. Budem 30 razy budem vysvetľovať. Do tejto budovy sa zainvestovalo 250 000 slovenských korún a dala to firma Laca Kováča z Koustav. Osobne som tu bol a 250 000 sa prestávali priečky, urobila sa miestnosť, kde tu chodili cvičiť mamičky, urobila sa miestnosť, kde bola výdaňa, urobili sa šatne, urobili sa najhýšie určité veci, takže viem o tom. A bol som tu 10, ja hovorím o tejto budove, 10 rokov som tu bol, preto hovorím, že ako to bolo, bolo tu niekedy centrum. Pán Domik, mňa takisto oslovila myšlienka pána Domika, ale samozrejme ste tu vy, občania, ktorí tu máte túto budovu a vy sa musíte rozhodnúť. Tu nikto vám tú budovu nechce zobrať, ani pán Domik. Pán Domik má svoj biznis, svoje veci. Ja mám kde trénovať s deťmi. Mňa oslovila táto myšlienka, keď prišiel a povedal, že nájde sa človek, ktorý dá 20 rokov do podnajmu si zoberie budovu a opraví v hodnote, ja neviem koľko korún a nechá dôchodcov tam a nechá vám základné veci.
tak to je myslím z jeho strany seriózne. On tú budovu nechce zobrať. Je to vyslovene serióznosť. Keď niekto do svojho neinvestuje a zainvestuje tu obrovské peniaze, nechá vás tu ako v dome dôchodcov, urobí vám strechu, urobí vám okna, urobí vám kultnejšie prostredie. Tak čo tomu človeku ako môžete povedať? Môžete mu len povedať, že takýto človek, keby sa našiel takýto ďalších 100 v Rožňave, ktorí by povedali, že nie je to moje a zainvestujem do toho. Čiže mňa z tohoto pohľadu oslovila táto myšlienka, že keď chce takéto niečo urobiť, že zároveň tu budú deti, bude tu centrum, bude sa starať o budovu a ostanete tu aj vy. Takže potom sa rozhodne mesto. Ja dneska konkrétne vám poviem, ako poslanec mestského zastupiteľstva som dostal otázku z technických služieb, na koho majú fakturovať elektriku, vodu od zajtrajšieho dňa. Technické služby. Lebo SPMFK, akože klub ako nie je, Kostav akože kvázi funguje, ale nie ako Brionom. To znamená, fakturovať bude musieť sa, doteraz sa fakturoval SPMFK Rožňava alebo Eška Kostav, ktorý to zastrešoval, teraz sa to bude musieť fakturovať mestu. To znamená, všetky náklady bude znášať mesto. A to sa musí mesto rozhodnúť. Takže ja len vítam takú myšlienku, že keď človek príde a povie, že opravím to, zazmluvím to, dám to do zmluvy, že tých ľudí nedám prestať je to, že im do 5 rokov porobím. Samozrejme nepríde a hneď bude nová fasáda. Najprv urobí okná, najprv urobí nejaké omietky a ďalšie veci. Takže vy tu ostanete. Aj vaše deti, aj mladé rodiny tu ostanú. Takže takýto človek, keby bolo takýchto ľudí 1000 v Rožňave, tak by som im zatlieskal. Lebo do svojho, neinvestuje do svojho, investuje do cudzieho. Ja by som dal slovo pánovi Oceánikovi. On takisto nevedel, že ja prídem a ponúkol, že ja odkúpim. Aby on chodí na akcie, ktoré organizujem, ktoré dávam peniaze, ktoré dávam. Takže on môže, trošku si myslím, že môžeš aj ty presvojiť, že keď už sa predáva, či sa ako, hej, že či máme ísť do toho, ako máme ísť, vieš. Keď už, vieš, že on takisto sám nevie urobiť nič, hej, zas. Keď mesto potrebuje peniaze, tak nezmôžeš zakončiť. Na akcia, môžeš naše akcie. Som bol na veľa. Ako sú kvalitné, robíš to z vlastných peňazí, robíš to pre ľudí, naozaj od najmenších po najväčších. Či je to Mikuláš Čučme, či je to nejaké futbalové stretnutie, alebo takto. Čiže v tomto smere ti úplne verím a dôverujem, že pokiaľ by si to zobral a staral sa, keby boli splnené. Je len na ľuďoch, ako sa rozhodnú, čo by s tým chceli. Či to ponechať v takomto stave, čo nevidím nejak reálne, alebo to prenajať na určité obdobie, alebo to predať. Nie predaj. Predajne, lebo už keď sa predá, to už je jeho a potom on si to rozmýšľa o 2 roky, o 3 roky, o 4 roky a bude z toho pán Boh vie, že čo možno, že sa nastavujú potom cigánov. Takže ohľadom prenajmu, jak sme sa už bavili, tým, že my chceme to zachrániť, vytvoriť to, čo chceme tu vytvoriť, zkrátka, my môžeme chytiť, zobrať to, ideme na veľké ihrisko a potom zahlasuje takto, že kúpi to, zbúra to, to je zase. No, takže myšlienka prenajmu by bola pre teba priateľná, hej? Ale mesto, tým by asi ľudia súhlasili, pravdepodobne alebo nie. To ale počkaj, to ešte stále nie o mne sa rozprávame, hej, to úplne, to ešte ja som len to, že zvihnem hlasuje, že chcem ísť aj ja do tej kúpy, hej, to môže. Teraz môžeme pána Godinu, ale nedohadujeme, že ja to kúpim. Teraz by sa nás nie je priestor, pokiaľ ho niečo. Nie, ja som tam.